Tak, nazdar priatelia, je tu piatok, dáme si teda zhrnutie týždňa, ale tentokrát to bude o trošku dlhšie, takže strpenia a pripravte sa, dám tam aj pár komentárov výnimočne. Takže, čo sa stalo? Prvá vec, čo sa stala, a vlastne Zoroslav Kolár dal video na internet a znovu pripomenul kauzu PKO, kde to teda celkom pekne zhrnul, že čo a jak, kto za to môže, kto za to nemôže, v podstate za to môžu všetci, rad radom. A nakoniec samozrejme to zaklincoval Matúš Valo, ktorý nám teda zrušil naše planetárium a Boh vie, kedy bude, kde bude a kto to vlastne celé zaplatí. To bola teda prvá vec, číslo 1. Druhá vec, to sa ja trošku teda pochválim, lebo nám vyšla za občianske združenie Zjednotená Bratislava taká malá správa v Bloombergu, kde sme sa vyjadrovali teda k downtownu a k územnému plánovaniu, kde sme sa teda vyjadrili, alebo ja som sa vyjadril za občianske združenie, že žiaľ, nie všetci developeri v Bratislave majú rovné podmienky a niektorí sú rovnejší, niektorí sú vlastne viacej VIP. To všetci vlastne vieme, to všetci vnímame na Slovensku, teda hlavne v Bratislave, že je tu jedna teda skupina developerská, ktorá má, poviem to tak, výhody voči všetkým ostatným, takže není tu rovný boj, ekonomicky rovný boj, aby to bolo jasné. Takže to bol teda útorok. V stredu sa stala zaujímavá vec, túto teda už trošku aj viacej okomentujem a stalo sa to, že Martin Winkler, kandidát na primátora Bratislavy, mestský poslanec, spravil tlačovku, kde vyťahol teda zmluvu, kde hovoril, že na základe tejto zmluvy z Centrálneho registra zmluv sú tam absolútne nevýhodné podmienky pre teda spoločnosť OLO, ktorú 100% vlastní mesto Bratislava. No a samozrejme, toto sa teda rozhorelo, ja som si tú zmluvu našiel, vytiahol, vytlačil a naozaj bolo tam presne to, čo Martin Winkler rozprával, to znamená, že naozaj tam bol násobok, hej, a bolo tam teda koeficient 15,5 alebo 15,2. Počkajte, už si to teda moc nepamätám, ale môžem si to rýchlo. 15,5 koeficient. No, to znamená, že toto spravil tú tlačovku, čo bolo veľmi zaujímavé, že vlastne v ten deň sa k tomu vyjadril teda aj primátor Matúš Valo, kde vlastne ho išiel politicky zhovadiť Martina Winklera, začal sa tam oháňať teda nejakými dodatkami k tej zmluve, kde teda jasne vyplýva, že ten koeficient 15,5 není koeficient, ale že to je vlastne 15,5%. To znamená, že to podozrenie nevýhodnosti tej samotnej zmluvy není až také nevýhodné, to znamená, že ten smetiar nebude stať 50 000, ale bude stať o niečo menej, alebo už stojí, lebo už tam tí ľudia sú reálne fyzicky, tam tí ľudia sú z toho zahraničia. No tam taká zaujímavá vec sa teda stala, že ten Matúš náš, namiesto toho, aby povedal počúvaj ma, pozrel som sa na to, naozaj tá zmluva je takto blbo napísaná, a ja tu mám nejaké dodatky, ale naozaj pozerám, že nie sú v centrálnom registri zmluv. To znamená, že ty si sa mohol domnievať to, čo hovoríš, ale nehovoríš pravdu, lebo realita je teda nejaká iná. Takto on teda nezareagoval. Zareagoval o tom, že klame, vymýšľa, hovorí bullshity, že tam není násobok, ale je to teda súčet a že sú to percentá. No len problém celý v tom je, že aj teraz, keď vy všetci pôjdete do centrálneho registra zmluv, vyťahnete sú tú zmluvu, tak tam vidíte, že je násobok, to znamená, že priamo klamal. Neviem, či mu to teda Vlado Talian takto hlúpo napísal, lebo už aj on očividne robí chyby, ale naozaj tam je tam násobok a je tam koeficient. Čo sa ale nestalo, tak na ďalší deň, to znamená, že nie stredu, ale štvrtok, sa v tom centrálnom registri zmluv tie dodatky, ktorými sa Matúš Valo teda oháňal, objavili v tom centrálnom registri. To znamená, že dovtedy tam neboli nahrané, počas tlačovky tam neboli nahrané, predtým tam neboli nahrané a zrazu sa tam objavili teda dodatky, v ktorých teda už boli teda percentá. No, ale tu nastáva teda jeden dosť zásadný problém a to je zákony Slovenskej republiky, lebo zákony Slovenskej republiky jasne hovoria, že akákoľvek zmluva, akákoľvek dodatok k zmluve je platný až deň potom, ako je nahratý do centrálneho registra zmluv. To znamená, že on sa oháňal nejakými dodatkami a aj tým ošalil nejakých novinárov, spriaznených kamarátov. No len bohužiaľ podľa práva tie dodatky boli neplatné a dokonca aj dnes sú stále neplatné, lebo ten zákon hovorí jasne. Od podpisu zmluvy sa musia nahrať do centrálneho registra zmluv, majú na to 3 mesiace a keď sa nahrajú, tak deň potom sú až platné, to znamená, že sú vykonané.
nevykonateľné. V tomto prípade tie dodatky boli teda nahrané včera, štvrtok, mali by byť teda platné od dneska, od piatku, ale pozor, tým, že sa tam nesplnila zákonná lehoda 3 mesiacov, tak všetky dodatky sú tak či tak automaticky neplatné. To znamená, že vlastne všetkých, čo sa vykonávali platby, fakturácie, všetko sú automaticky neplatné. To znamená, že toto je dosť dôležitá vec, ktorú si teda treba uvedomiť v tejto kauze teda OLO. Samozrejme, nielen, že ja si teda toto myslím, ale dal som to teda takto aj preveriť, vám ukážem. Teda dal som teda podnet na Najvyšší kontrolný úrad Slovenskej republiky, kde presne o tomto píšem, jak to hovorím. Čože ale ešte viacej zaujímavé, je teda to, že pravdepodobne tým, že oni tam nahrali tie zmluvy, boli o tom upovedomení, aj tak ich tam nahrali, aj tak sa tam ukázala zrazu nejaká faktúra, tak je tam podozrenie na spáchanie totiž niekoľko trestných činov. Tu sa teda ja musím ospravedlniť, lebo ja som už písal na Facebook niektoré konkrétne trestné činy, ktoré by tam asi spadali. Tá dikcia trestných činov je v poriadku, len ja som to bral zo starého trestného zákona, to znamená, že tie paragrafy samotné nesedia, hej. To znamená, že nie je to 225, ale 211, či už je to u podvodu alebo u tých ostatných teda trestných činov, ktoré je tam teda podozrenie, že boli spáchané kvôli tomu, čo sa takto udialo. To znamená, že dal som podnet na Najvyšší kontrolný úrad, no a bol som teda aj na prokuratúre, to znamená, že splnil som si svoju občiansku povinnosť a podal som trestné oznámenie. Uvidíme teda, jak to teda vyšetrovateľ vyhodnotí, nevyhodnotí, či príjme, nepríjme, alebo začne, alebo nezačne konať vo veci. Samozrejme vieme, že teraz polícia je teda dosť destabilizovaná, takže to je zase vec asi na niekoľko rokov. Tak, to čo sa týka teda tých dodatkov. No a čo sa ešte stalo vlastne buď včera alebo dneska ráno, veľmi zaujímavá vec, lebo súvisí to teda aj s nami a s Bratislavou a je to teda tá kauza Slajda. Hej, čo sú tam tých za 17 miliónov kúpili teda ten park, ktorý nevedeli predať za 5 miliónov, taká národná kauza. Iba že táto kauza súvisí s Bratislavou, lebo my sme v Bratislave alebo my, zastupiteľstvo Bratislavy a Matúš Žvalo mal kauzu Lido a v tejto kauze Lido práve aktivista Ivor Švihran, možno, že ho mnohí poznáte, tak práve poukazoval, že táto slečna aj s tým pánom otcom, ktorý teda vlastní ten park, tak aj v rámci Lida vlastní pozemky v rámci tej oblasti Lida, na ktorých teraz by mala vyrásť škôlka. Zaujímavé je, že vtedy, keď sa to riešilo, tak na toto aj ten Ivor, aj ďalší aktivisti, aj my ako občianske združenia, aj všetci ostatní sme upozorňovali, že ale pozor, však tam sú takíto všelijakí divní špekulanti. No ale zaujímavé je, že v tej dobe sa všetci tvrdili od denníka N cez Valovcov, poslancov Mestského zastupiteľstva za Týmbalo, poslancov Mestského zastupiteľstva za Progresívne Slovensko, že toto je pán dobrý podnikateľ, že to je úžasný, perfektný podnikateľ a všetko je v najlepšom poriadku. A teraz 360 spraví reportáž, totálne ho teda zhovadí a už teda není úžasný podnikateľ, už je to kšeftár. No tak teraz neviem teda, že či teda 360 a médiá na Slovensku teda uznávajú, že Matúš Žvalo robil kšefty s takýmto človekom a zhodnotil mu jeho majetok o 60%. No takže to je veľmi zaujímavé, to je asi skôr na takú úvahu. No a posledná informácia k tomuto týždňu. Ak budete mať čas, lebo jednou z našich úloh občianskeho združenia Zjednotená Bratislava je aj to, že sa snažíme občanov na Slovensku trošku edukovať a máme projekt politickej gramotnosti a máme prvé teda 3 videá, ktoré sme spravili, ktoré si môžete pozrieť aj na teda mojom YouTubeovom kanáli, keď si nájdete, že Lukáš Rajch, tak malo by vám to nájsť alebo cez našu facebookovú stránku, buď cez Zjednotenú Bratislavu alebo niekde podobne určite pohľadáte. Keby ste to náhodou nevedeli nájsť, kľudne mi napíšte, ja vám teda pošlem link. Máme prvé 3 videá, malo byť ich možno 11, 12, 13, uvidíme. Sú to tie najabsolútnejšie základy všetkých základov. To znamená, že nejdeme tam nejako extra do hĺbky, ale naozaj sú tam tie základy, ktoré teda každý človek by si mal uvedomiť, aby bol teda občan 1.0 alebo 2.0, hej, to znamená, že nie je už beta verzia, ale aby akože išiel podľa nejakých základných vecí. Dobre, to je všetko na tento týždeň, trvalo mi to 9 minút 45 sekúnd, majte sa krásne, píšte básne, užite si víkend. Čaute.